Toto aj tak... Počúvajme Božie slovo. Keď za čias kráľa Herodesa v júdskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu. A hľa hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali, vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary zlato, kadidlo a mirhu. S radosťou velebme nášho Spasiteľa a prednesme mu svoje prosby. Pani Ježišu, Boží syn, Ty si sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi. Daj, aby sme mali stále účasť na Tvojej božskej prírodzenosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pani Ježišu, Ty si sa v nazareckej rodine zmáhal v múdrosti veku a bol si v obľúbe u Boha i u ľudí. Daj, aby naši otcovia a matky boli prvými učiteľmi a svedkami viery pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, král pokoja, Ty si nám priniesol svoj pokoj. Daj, aby všetci, čo v tomto dome bývajú, tešili sa zdraviu, pokoju a žili v milosti, v istote, vo svornosti a boli Ti za všetko vďační. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, život veriacich, Ty si prijal Máriu a Jozefa k sebe do nebeskej vlasti. Príjmi a zostavy z tejto rodiny medzi blážených v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Dajte si znak pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Modlíme sa. Všemohúci Bože a Oče, Ty si nás v krste prijal za svoje deti a urobil si nás bratmi a sestrami Tvojho Syna. Posilňuj naše spoločenstvo s ním a daj, aby sme v našich rodinách žili vo svodnosti a láske. Bože, chrán tento dom pred zlom a hriechom, požehnaj ho i všetkých, čo v ňom bývajú, aby Ti ako domáca cirkev prinášali duchovné obety, zlato, lásky, mír, utrpenia a kadidlo modlitby skrze Krista, nášho Pána. Amen. Ešte raz, ako hovorí Bolesláv.